Ahojte, volám sa Jan Hubinsky, opäť Vás vítam vo svojej minútke zdravia. A tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody tejto zázračnej tekutiny na tejto planete, ktorá nám dennodenne garantuje naše zdravie, pokiaľ jej máme dosť a má optimálnu kvalitu, tak práve ňou pripíjam vždy na naše zdravíčko. Nezabúdajte na ňu, pretože bez nej nie je možná cesta k zdraviu, ale bez nej o to zdravie rýchlo prichádzame. Dnes sa vás chcem spýtať, aký máte názor na to, že prečo človek vlastne pretvára tento svet stále na viac a viac úvodzovkách smart, teda nejaký šikovný alebo bystrý a pritom ten človek sám hlupne. Človek, tým myslím, nás všetkých. Osobne si myslím, že ten blahobyt za posledné roky nám tvrdo uškodil a preto prebudzanie v týchto časoch mnohých ľudí tak veľmi bolí. Mnohým nevyhovuje, alebo ho dokonca nevedia vôbec prijať. Čakáme všetko pripravené, všetko nachystané z letákovej alebo nejakej reklamnej kampane alebo ponuky. A ja sa pýtam, že kde sa podela naša vlastná vízia, naša vlastná vízia o tom, ako chceme žiť svoj život. Prečo sme sa stali tak veľmi závislými na nasledovaní vízi tých ľudí, ktorí tie letáky a tie reklamy pripravujú. Je viac ako jasné, že potom, keď takýmto spôsobom fungujeme, tak samozrejme žijeme životy, podľa tých ľudí, ktorí vyrábajú tie reklamy a ktorí vyrábajú tie reklamné uh, letáky a podobne. A potom je aj pochopiteľné, prečo sú oni viacej šťastní, prečo sú oni viacej bohatí ako my. Pretože oni dajú návrh, my s ním súhlasíme len preto, aby sme sa nemuseli vôbec namáhať a vôbec nemuseli zapínať mozgové bunky, ešte im za to aj zaplatíme, že príjmeme ich návrh, ako by sme mali žiť, čo by sme mali jesť, čo by sme si mali kúpiť. Mnohokrát nám to veľmi škodí a napriek tomu to robíme stále a stále dokola a robíme to stále a stále ďalej. Po tej vízii sa pýtam druhú otázku, že kde sa podela naša odvaha, pretože keď má niekto víziu a napríklad nemá v nej dostatočnú podporu, lebo je to niečo nové, je to niečo, čo tu ešte nebolo, alebo veľa ľudí si to nevie predstaviť, takže vás začnú odhovárať, začnú vám podkopávať nohy, a nepodporia vás a podobne. Na to treba vlastnú odvahu, kto chce ísť vlastnou životnou cestou. Musí mať nielen víziu, ktorú vidí, ale samozrejme aj odvahu. A ja sa pýtam, kde je tá naša odvaha? Prečo tá prúdka závislosť na istote? Znovu, Uh, niekto nás cez marketing najskôr vystraší čímkoľvek a potom nám predá tzv. istotu. Podľa môjho názoru je to mačka vo vreci, pretože istota je absolútna ilúzia. Je to sľub, ktorý nikto nemôže dodržať. A preto, keď sa vám stane napríklad poistná udalosť alebo čokoľvek iné, to čo vám. Nasľubovali, keď ste tie zmluvy podpisovali, už nie je realita a vždy na konci na to doplatíte vy, lebo ste naleteli. Ale niekomu ste prispeli na jeho blahobyt, niekomu ste prispeli za to, že vás oklamal, podviedol. To znamená, že dali ste na falošnú istotu. A moja otázka je, prečo radšej nevsadiť na vlastnú odvahu. Takže vízia a odvaha v tom, ako budem žiť ja, sú veľmi, veľmi podstatné. Alebo. Chcete žiť tak, že naozaj sa budeme učiť tak, ako sa učia mnohí naši úradníci od tých politikov, nehovorím, že od všetkých, ale od tých, ktorí to vidia stále cez rovnaké okuliare, že by chceli stále menej robiť, stále viac zarábať a stále mať čím väčší pokoj od nás, od ostatných. Samozrejme, že aj to je cesta, ale ja osobne preferujem takú cestu, že byť spokojný vždy s tým, čo mám a robiť vo svojom živote veci tak, aby som vždy spokojný mohol zostať. A mne sa to tak aj v živote osvedčilo, že keď som mal kedysi naozaj veľmi veľa peňazí na jednej kope, tak som to šťastie vôbec nedokázal prežívať. Ale odkedy som začal robiť veci, ktoré ma naplňajú, ktoré robím tak, ako ich cítim, tak nehromadím majetok, ale som šťastný a mám k životu všetko, čo potrebujem. Takže takto nejak si tvoríme ten smart svet okolo seba, ten tzv. bystrý svet, ale sami pritom hlúpneme. A už teraz nám často šéfujú a velia hlúpi ľudia z rôznych pozícií. Ale beda nám, keď ten svet urobíme taký smart, taký šikovný, že nám bude veliť naozaj múdra umelá inteligencia, pretože odtiaľ bude veľmi, veľmi ťažká cesta von. Takže pozor na to, čo podporujeme, pozor na to, čomu tlieskame, pretože my v podstate tlieskame tomu, že nám niekto kope jamu na našu vlastnú truhlu. Ja som teda poriadne precitol za posledné 3-3,5 roka a dúfam, že takýmito krátkými súkami trošku zatrasiem aj inými ľuďmi. Takže učme naše deti znovu myslieť samostatne, pracovať samostatne, aby neboli len smart, aby sa nespoliehali len na to, čo im našepka počítač, aby sa nespoliehali na to, že všetko na svete sa dá dosiahnuť kliknutím na klávesnicu a pokiaľ to nemajú za dve, za tri sekundy, tak sú nešťastní, nespokojní, hádžu sa o zem a podobne. Múdrosť sa totižto podľa mňa nedá naučiť ako poučka. A ak niekto ovláda veľa poučiek a myslí si, že je múdry, tak je na veľkom omyle, pretože keď opakujete poučku, ktorú ste sa naučili, tak je to v podstate len opakovanie po niekom, kto bol múdry alebo múdry je a niečo nám odovzdal, niečo nám zanechal. A múdri ľudia na to prišli cez vlastné skúsenosti, cez vlastnú empíriu, niečo objavili. My jednoducho potrebujeme k múdrosti dozrieť, cez naše vlastné skúsenosti. To znamená, že musíme pochopiť. A ak by ste k tomu chceli aj dôkaz, vôbec žiadny problém. Otázka, prečo milióny ľudí vedia, čo je pre nich zdravé, čo je pre nich dobré a napriek tomu majú ukrutné zdravotné problémy a zničené zdravie. No lebo je to preto, lebo sa povrchne naučili tú múdrosť iných, čo je dobré, čo je zdravé, ako by sa čo malo v živote robiť. Ale oni to dostatočne nepochopili na to, aby zdraví aj naozaj boli. A preto vám prezradím jedno veľké tajomstvo, prečo sa aj dnes mnohí ľudia nedokážu vyliečiť. Pretože vyliečenie skutočnosti vôbec neexistuje. Existuje len pochopenie, ktoré okamžite a spontánne spúšťa ozdravovací proces. To znamená, že nelieči nás to liečenie, ale lieči nás pochopenie.